poznáme dobre dátové centrum. Dátové centrum je v podstate technologická stavba, ktorá sa oproti iným stavbám odlišuje tým, že vám poskytuje zdroj nepretržitého napájania na dátových sálach a zabezpečuje vám chladenie týchto priestorov podľa potrebných požiadaviek. Tá podmienka nepretržitého zdroja elektrického napájania je v podstate limitujúca. Dátové centrum by pre svojho klienta malo byť dostupné, malo by byť kvalitné, malo by disponovať potrebnou kapacitou pre príkon elektrickej energie do dátového centra a potrebnou kapacitou pre konektivitu s garantovanými vlastnosťami, tak aby klient mohol komunikovať s okolitým svetom. Je nutné zabezpečiť škálovateľnosť systémov, je nutné zabezpečiť kvalitu služieb, je nutné zabezpečiť chránené a stabilné prostredie a bezpečné prostredie pre klienta dátového centra. Dátové centrum sa vyznačuje kvalitné a dobré dátové centrum sa vyznačuje tým, že prevádzkovateľ dátového centra má skúsenosti s reálnou prevádzkou IT infraštruktúry a dokáže klientovi poskytnúť garantované stabilné prostredie a dokáže poskytnúť klientovi jedinečné služby, ktoré sa v súčasnosti označujú ako manažované služby alebo riadené služby pre jeho infraštruktúru. Prečo je v súčasnosti trendové prenajať si služby dátového centra? Dá sa povedať, že všetci dôležití manažeri, decision makeri jednotlivých organizácií sú postavení pred problém neustáleho kapacitného rastu nárokov ich IT infraštruktúry a musia riešiť problémy dostatočného príkonu elektrickej energie pre svoje zariadenia, riešia problémy chladenia svojich technológií. Javí sa v súčasnosti ako ideálnym riešením služby dátového centra si prenajať. Tým prenajmom dostávate niekoľko benefitov. Môžete si škálovať infraštruktúru podľa svojich kapacitných potrieb. Zabezpečujete si možnosť svojho kapacitného rastu bez výpadku dodávky služieb. Optimalizujete si svoj priestor pre svoje IT systémy. Zabezpečujete si prenajmom služieb dátového centra energetickú efektívnosť. Viete si povedať, jeden deň potrebujem takýto príkon elektrickej energie, druhý deň viete oznámiť prevádzkovateľ datového systému, datového centra zvýšené požiadavky na príkon elektrickej energie pre svoje zariadenia. Poisťujete sa službami datového centra nepretržitou prevádzkou. Ste si istí, alebo poisťujete si svoju prevádzku tým, že máte redundanciu prvkov prostredia. Disponujete konektivitou s garantovanými parametrami a potrebnou kapacitou. Ste flexibilní, viete jednoduchšie reagovať na nárast výkonových požiadaviek na svoje aplikácie. Viete si zabezpečiť lepšie využitie svojho majetku a svojich ľudských zdrojov, ktoré prevádzkujú IT infraštruktúru. V záložnej lokalite zároveň, pokiaľ používate datové centrum ako záložnú lokalitu, eliminujete nebezpečenstva tej primárnej lokality. Bezpečnostné funkcie sú už integrované, sú súčasťou dátového centra namiesto toho, aby ste dostatočne neustále rozvíjali a zlepšovali bezpečnosť vo svojej organizácii alebo dodatočne riešili požiadavky na bezpečnosť. Môžete sa hlavne v kľude a pokojne sústrediť na svoj vlastný biznis a na dosahovanie svojich vlastných podnikateľských cieľov a tú prevádzku dátového centra a starostlivosť o svoju infraštruktúru necháte plne na prevádzkovateľovi dátového centra. Maximálne efektívne si viete skonsolidovať svoje technológie a reálne viete zredukovať svoje náklady pri optimálnom návrhu konsolidácie svojej vlastnej infraštruktúry a pri partnerovi, ktorý vám je zabezpečiť jednoduchú a bezproblémovú migráciu do dátového centra. Pre koho je vhodný prenájom v dátovom centre alebo prenájom priestorov dátového centra? Dá sa povedať, že klientom dátového centra môže byť každá organizácia. Môže to byť malá spoločnosť, môže to byť stredná spoločnosť, môže to byť veľká organizácia. Každá organizácia je v súčasnosti jedinečná, každá má inú infraštruktúru, každá má iné svoje špecifické potreby. Nedá sa
vyčísliť vo všeobecnosti, aký reálny prínos je, či viem tie náklady znížiť vďaka službám datového centra na prevádzku ITčka o 10, 15, 20%. V každej spoločnosti to vychádza iným spôsobom. No v podstate každý, aj malý človek, ktorý v súčasnosti používa čo len 1-2 počítače, je potenciálnym klientom datového centra alebo služieb datového centra, ktoré spejú v súčasnosti k prenájmu infraštruktúry, kde je dobré tú infraštruktúru mať v kvalitnom prostredí s garantovanými stabilnými parametrami, s možnosťou nepretržitého napájania elektrickej energie. A takisto v súčasnosti sú trendové riešenia, ktoré spejú ku cloud computingu, a tým pádom aj malý človek, alebo teda malá nejaká organizácia sa stáva potenciálnym klientom datového centra, ktoré má nadizajnované a používa atraktívne služby prenájmu infraštruktúry alebo prenájmu technologických priestorov. Kde vidíme budúcnosť datových centier? Vidím tu budúcnosť napríklad dobrého datového centra v poskytovaní komplexných služieb. To znamená, že zákazník tomu prevádzkovateľovi datového centra verí a datové centrum bude poskytovať komplexné outsourcingové služby v stabilnom a garantovanom prostredí technologickom.